Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Nájdi, Find. Názov tej kapitoly neznamená, že musíme použiť iba metódu Find, jednoducho musíme niečo nájsť. Využijem tu program, ktorý som vytvoril v poslednej kapitole pred touto kapitolou, pred kapitolou Find, kapitole Polia, v poslednom leveli. Vtedy som mal pole hrdinov a vrátil som nové pole, kde tá vlastnosť body bola nahradená vlastnosťou priemer. Môžem to trocha zmeniť, dajme tomu, že tento hrdina bude mať ešte ďalšie body, dajme tomu, že 2 body. Teraz náš program nebude fungovať, ale my počítame, že máme iba 3 údaje, 3 bodovania. Môžeme to jednoducho zmeniť tak, že to vydelíme dĺžkou pola body. Vyskúšame si, či to funguje. Priemer 2. 1 plus 2 sú 3, plus 3 je 6, plus 2 je 8, deleno 4 je 2. Takže funguje to. Takže my chceme teraz ten program upraviť tak, aby nám vrátil z tých hrdinov toho hrdinu, meno toho hrdinu, ktorý získal najlepší priemer bodov. Takže k metóde map ešte pridáme ďalšiu metódu sort. Zoradíme tých hrdinov, pole hrdinov, pole objektov hrdinov od hrdinu, ktorý má najväčší priemer, až po hrdinu, ktorý má najmenší priemer. Takže opäť tu musí byť nejaký callback. Tá triediacia funkcia potrebuje 2 argumenty. Nazveme ich hrdina A a hrdina B. Pretože máme pole objektov. Hrdina B. No a zradíme to pole podľa priemeru. A chceme od najväčšieho, tak začneme hrdinom B a zistíme si jeho priemer. A ten priemer odčítame od priemeru hrdinu A. Takto nám to zoradí to pole od najväčšieho priemeru po najmenší priemer. Keby som to prehodil A minus B, tak od najmenšieho priemeru po najväčší priemer. Pozrieme si na to výsledné pole, či je to správne zoradené. Prvý je Minho, alebo má priemer 20. Newt má priemer 7 a Aris má 2. Vidíme, že to poradie sa zmenilo. No a teraz chceme zobraziť nie celé pole, ale meno toho najlepšieho hrdinu, najšikovnejšieho hrdinu. Tak pokračujeme ďalej. Dáme tam bodku. Nie bodku, pretože chceme získať prístup k prvému prvku toho pola. A to získame pomocou hranatých zátvoriek. Prvý prvok. To nám vráti zatiaľ celý objekt. Malo by to vrátiť objekt tohoto Minha. Áno. No a už nám stačí iba získať prístup k tejto vlastnosti meno. Bodka meno. A máme Minha. Skúsime to nejako zmeniť.
tomuto dáme 800 bodov, očakávame Newta. Áno, všetko funguje tak, ako má. Končím túto pekelne dobrú lekciu.